Tak, chcel by som povedať niečo viacej o retrite na ayahuaske, ktorý som zažil pred nejakým časom. Musel som na ňu vycestovať a Aja si ma zavolala a ja som mal vždy obrovský rešpekt pred rôznymi aj plant medicine a počul som rôzne príbehy, ľudia okolo mňa toto skúšali, cestovali do Kostariky napríklad alebo do Peru. A ja som dostal volanie a hovorím si, OK, príde to ešte raz, tak to bude taký ten znak, že mám ísť na ayahuasku. A ten práve prišiel, asi tak týždeň a pol dozadu. A ja som teraz začal zisťovať, hneď som teda všetko zorganizoval a vycestoval som na retreat, na ayahuasku. Takže že som toto zdieľal, príspevok o ayahuaske, tak veľa ľudí mi písalo a veľmi vás to zaujíma, takže by som chcel povedať troška viacej, nech viete, čo to obnáša, lebo takisto na internete som našiel kopec iných nejakých názorov, príbehov a musím povedať, že pravdepodobne ayahuaska prinesie každému úplne niečo iné, úplne iný zážitok a možno skúsim približiť, ako sa to dialo u mňa. Celý ten príbeh, teda, ako to bolo s prípravou, ako to prebiehalo a ako sa na to pozerám spätne. Takže skúsme sa na to pozrieť, a za kedy to mám ešte teda nejak čerstvo v pamäti. Odporúčam ayahuasku na začiatku, keby sa ma niekto toto spýtal, tak by som povedal určite áno. A zároveň by som povedal, že to nie je pre každého. A ja som to tak bral, lebo hovorím, veľa mojich priateľov, známych, najbližších zažilo túto skúsenosť s ayahuaskou. Ale myslím si, že musí dozrieť ten správny čas, že to načasovanie je veľmi dôležité, že je človek pripravený spraviť tento krok. Prečo? Lebo ayahuaska jednoznačne je nekompromisná v niektorých veciach, a dokážete sa tam pozrieť na veci, ktoré možno nechcete vidieť, alebo ktoré vám nejakým spôsobom slúži ako ochrana, čo bol napríklad môj prípad, a tak ďalej, takže množstvo vrstiev sa odkrylo. Každopádne, prišli sme teda na retreat, našťastie teda som tam poznal ešte aj inú osobu, teda to mi vytvorilo troška taký bezpečný priestor a takisto to bolo takéto potvrdenie, že OK, chcem ísť, lebo som tam není sám, sme tam boli asi 15 až 18, nie som si teraz úplne istý tým počtom. Stretali sme sa tam o 6, ale celá ceremonia vlastne začala až o 9 večer. A celú ceremoniu viedli vlastne šamani z amazonského pralesa. A to takisto bolo veľmi dôležité pre mňa a už teda aj od skúsenosti mojich priateľov, že ayahuaskové ceremoniály bývajú už taký, ja by som to povedal, Disneyland aj v Peru, že na to chodia vlastne ľudia len pre ten zážitok a že to nebýva úplne taká tá full doza, alebo jak by som to nazval, taká tá, že tu býva nejaké riedená verzia a podobne a podobne a podobne. A aby si vlastne tí ľudia s tým aj neoblížili, takže to asi začali robiť aj preto a samozrejme aj pre peniaze. Pre mňa bolo dôležité, aby tí ľudia, ktorí to organizujú, ktorí to vlastne sprevádzajú, boli ozajstní šamani, ktorí držia ten priestor a väčšinou to bývajú rodiny v rodinných líniách, ktoré sa to odozdáva vlastne z otca na deti a tak ďalej. A musia roky odžiť si na tejto ayahuaske, aby ju poznali, aby vám vedeli držať priestor, aby dokázali komunikovať s tými spiritmi, duchmi tej prírody a tak ďalej a tak ďalej. Veľa som počul aj od nich o tom backgrounde, o tom, ako vlastne je to ayahuaska je vlastne napojenie na duchov prírody, tak to by sme to mohli zjednodušene povedať. Je to plant medicine, to znamená, že je to medicína z prírody, nie je to žiadna chemická zložka. Vyvára sa z dvoch rôznych vlastne rastlín, z džungle, z Amazónie a vlastne ten výťažok potom psychoaktívne vás prepojí vlastne s tou, mohol by som to nazvať obrovskou inteligenciou,
ktorú by sme mohli povedať, že to je Matka Zem, niekto to nazýva. Niekto to nazýva Pachamama, a ktorá je vlastne prepojená so všetkými zvieratami a s prírodou a tá naozaj má obrovskú múdrosť. Takže až taká veľká inteligencia to je. Dnes som práve vysvetľoval niekomu, aký je rozdiel, teda keď ja sa bavím s niekým a ten sedí oproti mne. To znamená, moje telo končí tu a jeho začína tu napríklad. A s ayahuaskou je to úplne niečo iné. A ayahuasku, keď požijete, tak tá ayahuaska do vás vstúpi a tam není priestor vy a niečo iné. Tam je len jedno a je to veľmi zvláštny, strašidelný, ale zaujímavý pocit, ktorý prináša úplne veľmi zaujímavé skúsenosti. Každopádne, poďme teda, ako to prebiehalo. Hovorím, o 9:00 to začalo. Všetci sme ležali na zemi, na jogamatkách a s vankúšmi, aby sme sa cítili pohodlne. Každopádne tam bolo veľmi zima, ja som na to nebol úplne pripravený a tým pádom som sa necítil komfortne a to jednoznačne spôsobilo to, že som cítil stuhnutie vo svojom tele, ale aj potom následne aj stres, ktorý zase spôsobil ďalšie iné veci. A ešte chcem povedať, že pri každom z nás bol pripravený kýblik na grcanie, čo bol veľmi dôležitá súčasť toho celého a nikdy by som si nepredstavoval, že to bude takto prebiehať a no, poďme ďalej. Ja sa k tomu dopracujem, aby som to servíroval nejak priebežne a aby to všetko dávalo význam. Takže určite pomohlo to, že sme boli v tom priestore dlhšie bez tej ayahuasky, že sme sa vlastne mohli aj spoznať, rozprávať navzájom. Ľudia boli priateľskí a vlastne to vytvorilo takisto také bezpečie. A jednoznačne to bolo veľmi dôležité a to poviem takisto potom prečo. Že tam padli také tie ľudské masky alebo ľudská dôstojnosť by som mohol povedať. Ale poďme postupne teda. Následne zhasli všetky svetlá a nechali zažnuté len sviečky. Takže to tvorilo takú temnú atmosféru. A paradoxne, títo šamani, ktorí spievali celú noc a to znamená, že sme o nejaké 9. večer začali a o 8. ráno sme končili. To bolo 11 hodín v kuse skoro. Non-stop spievali a udržovali priestor a komunikovali so spiritmi, tak aby sme my mohli vlastne týmto procesom prechádzať, čo bolo neuveriteľné a za to im extrémne ďakujem a fascinujúci ľudia, ktorých obrovsky obdivujem za to, čo robia, jak žijú a tak ďalej. Takže, ako to prebiehalo? Hovorím, zhasli sa svetla a my sme požili tú ayahuasku predtým a neviem koľko, možno pol hodinu bolo ticho. Ayahuaska nabiehala celkom rýchlo a ja som už videl, že sa mi začína rozostrovať videnie, ale už som začal hlavne aj cítiť tele takéto teplo, jak sa do mňa nalieva, také bzučanie, ale hneď som teda videl aj vizuálne, že sa niečo mení, moje videnie, že som začal som mať také vidiny, dá sa povedať. No a musím povedať to, že mi tam bola zima a som mal stiahnuté telo, začal som vidieť tie videnie a začala tam byť tma, tak do mňa hneď vstúpil strach a ja som cítil v tom momente zároveň, že som to mal, už ak bola vo mne tá ayahuaska, tak tie pocity som mal extrémne zvedomené a hneď som cítil, že sakra, ja som teraz idem do ochrany, idem do vlastne boja s tým a to nie je dobré a naozaj to nebolo dobré, ale bolo to veľmi potrebné. A zakrátko na to vlastne začali aj šamani spievať. Ale ešte predtým, prví ľudia po požití vlastne tej ayahuasky začali vyplúvať a grcať. Nakoľko tá ayahuaska nie je úplne chutná, ale nie je zase to nejaké príšerné, je to niečo ako zázvor so škoricou alebo niečo takéto veľmi zvláštna chuť. Až taká hustejšia, nie len taká vodová. A musím povedať, že na ayahuaske máte zostrené všetky zmysly, ale hlavne v tom prípade, keď tam bola tá tma, tak sluch, ale niekoľkonásobne. To znamená, tam niekto odplul a ja som to počul, ako keby bol tu vedľa mňa, vedľa môjho ucha. Si zoberte, že nás tam bola plná miestnosť ľudí. A
to bolo obrovská ozvena ako keby a každé jedno šuchnutie, pohnutie akéhokoľvek človeka z tej miestnosti bolo extrémne vyrušujúce a vnímal som to jednoznačne to vnímali aj všetci ostatní. Takže to vás celé dostane veľmi hlboko do prítomného momentu, keď ste takto vlastne napojení na ten priestor a máte všetky zmysly zostrené. A keď tam prví ľudia grcajú, tak som si hovoril, no ja grcať nebudem. Ale zároveň mi tam prebiehali tieto strachy, jak tam zostala tá tma, jak tam začali ľudia grcať a mne tam hneď išli myšlienky, no tak toto, čo som sa do čoho upísal, bože môj. A začal som mať strach o vlastný život, o vlastnú dušu, o to, že to nebol dobrý nápad, že nás tam nejakým spôsobom využijú, zneužijú, alebo že to je nejaký náboženský akt alebo niečo. A Aja to len tak pozorovala vo mne a je to veľmi zaujímavé, lebo Aja je ako, nechcem to zlom myslieť, že ako vírus, ale naozaj, že sa dostala do mňa a tam není priestor medzi vašimi myšlienkami a Ajavaskou. Ajavaska vidí, cíti, počuje všetky vaše myšlienky. A je to veľmi iné, lebo vy nemáte priestor vás a niečo iného. Ste tam spolu. Vo vás, vo vašej hlave, vo vašom srdci, vo vašom tele, vo vašich emóciách. Ona vidí, cíti to, čo vidíte vy. A zároveň s vami komunikuje. No a ja som tam začal mať takéto strachy o vlastnú dušu, o nejaké náboženské ako rituály a niečo mi tam začali chodiť. No a ja si povedala, že OK, toto je tvoj strach, tak poďme sa pozrieť na to, keď sa bude realizovať. A nechala ma prežiť ten môj strach, nechala ma zažiť ten príbeh, ten strach, ktorý som si vytvoril, tak nechala ma, nech to rozviniem a nech to celé prežijem emočne, fyzicky, mentálne. A ja som sa tam extrémne bil s tou ajavaskou a hovorím si, prečo mi toto robíš, veď ako mala by si byť ku mne jemná, prečo mi ukazuješ takéto hnusné obrazy. A tam bolo naozaj také, to čo som si predstavil, všetky tie strachy, tie hororové príbehy, bolo to ako v pekle, som to zažíval. Keď existuje peklo, tak vyzerá takto, ako som si ho ja zvizualizoval a aj mi to umožnila vlastne to prežiť naplno. Naplno do poslednej bunky, emočne, fyzicky, mentálne, vizuálne, sluchovo, kompletne. Ja som prešiel tým procesom a hovorím, prečo? Stále tam bola tá moja rezistencia. Rezistencia znamená, že ja som sa s tým bil, ja som to nepríjmal, toto nechcem. A ona ma to nechala prežiť znova. A znova, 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 a znova. Pokedy som povedal, OK, kašlem na to. Proste nechala ma zlomiť vo mne ten strach, lebo už keď to prežijete 100-krát, tak už proste nemáte z toho strach. A ten strach pominie. A v tom momente, to som si uvedomil až druhý deň, ako bolo spojené vlastne to throwing, to grcanie. Ako náhle som niečo takto pustil, čo nie som ja, nejaká časť môjho ega to bola, alebo nejaká ochrana, alebo nejaký strach, alebo nejaká trauma, tak to zo mňa vyšlo práve tým grcaním von. Že toto bolo to očistný proces. Hovorím si, OK. Ale to bola ako inventúra. To znamená, jedna vec skončila a Ajavaska vytiahla ďalší šuflíček. Pozrieme sa, čo to tu máš. A toto je čo? A to bol ďalší nejaký strach. A poďme a znova nechala ma ten príbeh zažiť. To, čoho som sa obával, to, čo som mal niekde hlboko schované. A znova. Zase pokedy vo mne nezlomila ten strach, zase potom som sa samozrejme znova vygrcal a znova takto išlo ďalej a ďalej. Hovorím si, ja nebudem grcať, to je to, čo som hovoril na začiatku. Tým, že sme sa aj spoznali s tými ľuďmi, tak máme také spoločenské predstavy o tom, ako vyzeráme pred ostatnými a tak ďalej. Tak takisto ma to nechala zažiť tam. Ja som tam počul, jak to tam tí ľudia grcajú, jak sa hmírie, jak odkašľavajú, jak vzdychajú,
jak plačú a tak ďalej. A toto bolo všetko zosilnené v tej miestnosti a bolo tých ľudí veľa a hovorím, vaše zmysly sú extrémne vycibrené v tej chvíli a tam takisto umrela nejaká moja časť ega, ktorá nechcela, aby ma ľudia videli v takejto pozícii, jak tam ležím a vyzeral som, ako keby som bojoval o život. Na jednej strane asi aj áno, nejaká časť vo mne umrela a tým pádom to bolo také znovu narodenie, ale to som videl až druhý deň. V ten večer som to vôbec nevidel pozitívne. A takto prebiehal celý večer a celé ráno až do 8 rána, kedy to začalo troška sa zjemňovať. Samozrejme počas tej noci nielen, že vás čistí cez ústa, ale takisto vás čistí aj cez stolicu a musíte ísť na záchod. A v tej chvíli sa dostať na záchod, keď nie ste úplne vo svojom tele, je veľmi náročné. Je to ako keby ste boli naozaj extrémne opití a tackate sa a neviete úplne ako v tom tele fungovať, ale vždycky sa mi to podarilo. A samozrejme boli tam ľudia, ktorí nás dávali pozor, všetko to prehlušovali, aj tí šamani, ktorí naozaj spievali z plného hrdla songy, ktoré vami prestupovali. To sa veľmi ťažko dá popísať, tento zážitok. A to, čo spievali, to naozaj to išlo cez vás. Vy ste to všetko cítili, nielen počuli. A nikdy v živote som nevnímal hudbu alebo spev tak, ako na ayahuaske. Nikdy v živote. Takže bol to veľmi výnimočný zážitok aj toto. Každý mal troška iný ten proces, to sme sa dozvedeli ráno, keď sme toto zdieľali a ja som mal pocit ráno, po tej celej noci, ako som bojoval s tou ayahuaskou a ona mi všetky tieto moje veci, ktoré ku mne nepatria a sú postavené na strachu alebo na egu, krásne roztápala a rozoberala na drobné a nechávala ma ich prežiť, všetky tieto moje strachy a emócie. A ja som sa ráno cítil naozaj prázdny. A zároveň som ničomu nerozumel, že prečo sa mi toto dialo, že prečo. Že vlastne... A modlil som za celý večer, že nech to skončí. A ráno som mal ale obrovskú úľavu, že to bolo... Bol to taký paradox, že wow, že už to skončilo, ale ja vôbec ako nemohol som ani premýšľať, že hlava tam vôbec nebola vtedy, myšlienky. A bol som naozaj takto v tichosti. A oni keď aj zdieľali tie svoje príbehy, tak ja som úplne ako nemohol ani rozprávať. Že som ako ani nepúšťala ma ani rozprávať, ani byť v tom tele. A chvíľu mi trvalo, kedy som začal s tým mojim kamarádom sa baviť. On mal teda troška iné príbehy, pozitívnejšie a každý ich mal troška inak zažité. A hovorím si, no prečo ja som do tohto šiel proste. A ešte som tomu fakt nerozumel ani po konci tohto, že prečo. A ono až potom, keď som troška sa dostal do svojho tela, začal som normálne fungovať, najedol som sa. Samozrejme som bol extrémne unavený, lebo celú noc celým svojím telom, energiou fakt pracujete na tom, aby ste sami seba spoznali a rozdelili, toto ste vy, ozajstní vy a toto vy nie ste a to musí od vás odísť. Takémuto porozumeniu som prišiel počas toho, alebo teda až potom a celý to vlastne ten druhý deň boli také tie realizácie tých uvedomení, že vlastne, ak sa mi dobre stalo, ako som vlastne uvidel veci, ktoré som o sebe ani sám nevedel, alebo som ich mal vlastne prekrútené, alebo jak tam fakt to ego umrelo, ako krásne veci. Takže počas toho to bol pre mňa horor a peklo, ale potom to bolo vlastne takéto vykúpenie, že som to videl úplne z inej a opačnej perspektívy, ako tá Aja s tou láskou mi nechala. Ona ma netýrala, ona mi len ukázala presne to, čo
Nechala tú hlavu, nech to naviguje. A dala jej ešte, zosilnila ju, dala jej vlastne režisérske kreslo a režíruj to teraz ty. A vlastne, keď som to mal takto zosilené, ja som vďaka tomu mohol rozoznať, toto nie som ja, toto som ja. Samozrejme, to bol proces niektorých presvedčení a ochrán, ktoré som si narobil, som sa vzdával ľahšie a niektorých veľmi ťažko. Ale vlastne tá Aja ukáže čistú pravdu. Čistú pravdu. Kto si a kto si myslíš len, že si. A to je obrovský rozdiel. A zároveň cítiť, ak tá príroda vami prestupuje, ako naozaj, jak sú tam tí spiriti, tí duchovia tej prírody s vami, lebo tí šamani to tam držia ten priestor a vlastne všetky tieto sily vám pomáhajú celým tým prejsť. Ako tam múdrosť cez tú láskavosť, cez tú lásku vlastne vám takýmto spôsobom pomôže. Vy to vnímate samozrejme, keď vám niekto berie niečo, čo je vaša bolesť a vy si to totožňujete, tak to bolí. No ale ako to je láskavý čin, ktorý tá Aja robí pre vás. A neberie vám to, ona vám to nechá len zažiť. A že to už nechcete, je vlastne tam to vaše rozhodnutie. Vy si to môžete držať, môžete mať jeden príbeh celú noc, dá sa to určite. Ja som bol veľmi tvrdohlavý a veľa som sa bil s tou Ajou. Ona mala obrovskú trpezlivosť a láskavosť so mňou, lebo mi to dovolil vlastne zažiť niekoľkokrát tie veci. A na takej hĺbke, na takej úrovni, že som si nikdy v živote nevedel predstaviť niečo obdobné, že to bude takto fungovať. Nemal som ani poňatia, ako hlboko sa dá ísť. Aká hlboká je Kráľová nora. A moc za to ďakujem a jednoznačne to doporučujem. Ak niekoho to volá, nebojte sa, choďte a odíde len to, čo nie ste vy. A zostane len to, čo ste vy a to je potom veľmi krásny moment byť v prítomnosti sám so sebou. A všetky tie nejaké neduhy vám odídu a samozrejme potom prídete do tej reality, ale s týmito novými informáciami. A veď môžete to realizovať do svojho života. A extrémne mi to pomohlo zmeniť množstvo pohľadov aj sám na seba, aj na život. Získať takú ľahkosť a extrémne si vážim týchto šamanov, ktorí fakt priniesli obrovskú obetu a porozumenie a vlastne tie síly prírodné, ktorých som ani nemal poňatia, že sú na takejto úrovni. Že to je naozaj taká obrovská múdrosť, ktorá do vás vstúpi a je tam s vami a vy naozaj nemáte kam ujsť. Ja som sa snažil niekoľkokrát počas tej noci ujsť tou pozornosťou, zamerať sa na niečo, ale tam ste obidvaja vtedy v tom tele. To nie je, že ja tu som a tu končím a tu začína a ja sme tam boli spolu. Všetky moje myšlienky videla. Do všetkých kútov mojej bytosti a duše vedela vstúpiť. Do všetkých kútov mojej mysle vedela vstúpiť. Do celého môjho tela vedela vstúpiť. Bolo to veľmi zvláštne, zaujímavé, strašidelné a úžasné v jednom momente. A ako hovorím, každý bude mať pravdepodobne troška iný prežitok. Už som počul všeličo možné. Ja som celú noc pregrcal a bol som vystrašený. Ale konec koncov ja som si potom uvedomil, že vlastne každé to grcanie dávalo zo mňa presne tú vec, čo mi už neslúži, že som ho vlastne odkladal. Že z toho tela fyzicky aj odchádzala. A bolo to veľmi zaujímavé. A jednoznačne to doporučujem. A čo k tomu ešte povedať viac? No, ak to niekoho zaujíma, tak jednoznačne choďte, ale hovorím, doporučujem ísť po niekoho skúsenosti a ideálne, keď sú to šamani, ktorí z toho, čo viem, neviem teda, či to mali títo takto aj, ale bežne šamani prechádzajú obrovským vlastne nejakým procesom, kde idú sami do lesa, žijú tam niekoľko rokov sami v prírode
bez ľudí a pijú každý deň ayahuasku po veľmi, veľmi dlhú dobu, roky, aby oni vlastne spoznali ten svet duchov, ten svet prírody, tú silu a vedeli sa v nej pohybovať, rozumeli jej a vedeli vám potom následne držať ten priestor, keď oni vás sprevádzajú na tej ayahuaske. A toto sa tam naozaj dialo a robili to pomocou tých songov, tej hudby, toho spievania, ktoré sme extrémne všetci preciťovali a dodnes mi znejú v hlave. Aj tá ayahuaska ako keby rozšírila moje vedomie a cítim, že je ma viacej troška, že ako keby tá aja je stále so mňou. Nie je samozrejme už tak ako predtým, ale ten zážitok je neprenositeľný a je život meniaci. Takto by som to asi... A samozrejme liečivý, extrémne vás vylieči z toho, čo nepatrí k vám. A ja si myslím, že väčšina chorôb je vlastne spojená s nejakým mentálnym, emočným blokom a toto tá ayahuaska vám ukáže na tej najčistejšej úrovni a nechá vás rozhodnúť, či to bude naďalej patriť do vášho života alebo nie. Takže toľko k ayahuaske a dúfam, že ste dostali to, po čo ste prišli. A samozrejme, ku mňa tá ayahuaska ešte prehovorala 2 dní predtým, už len ako som spravil to rozhodnutie, že idem, už mne začali chodiť uvedomenia, ešte predtým, ako som tú ayahuasku požil. A pár dní potom ešte stále chodia veci a myslím z tých skúseností aj mojich priateľov, že sa to bude diať ešte nejaký čas, nejaké týždne dokonca. To má taký dojazd. Takže teším sa. Teším sa a ďakujem.